Voľby v Maďarsku priniesli zásadnú politickú zmenu. Nová vláda signalizuje orientáciu na užšiu spoluprácu s Európskou úniou a medzi prvými témami sa začína objavovať aj možnosť prijatia eura. Pre bežného človeka je to politická správa. Pre investora do nehnuteľností je to potenciálny začiatok cenovej zmeny celého trhu. Otázka preto neznie, či sa situácia v Maďarsku zmení. Otázka znie, ako rýchlo sa to prejaví na cenách pozemkov a domov v pohraničných oblastiach. A práve o tom bude dnešné video. Prečo sú politické zmeny dôležité pre ceny nehnuteľností? Ceny nehnuteľností nerastú náhodne. Najčastejšie reagujú na 3 faktory: stabilitu krajiny, rast príjmov obyvateľstva a menové prostredie. Ak sa krajina približuje k prijatiu eura, znamená to pre investorov vyššiu dôveru, nižšie menové riziko a jednoduchšie financovanie. Presne tento scenár sme už videli napríklad v Chorvátsku. Pred prijatím eura tam ceny nehnuteľností rástli postupne. Po prijatí eura začali rásť výrazne rýchlejšie. Čo sa stalo v Chorvátsku po prijatí eura? Chorvátsko prijalo euro v roku 2023. Už niekoľko rokov pred týmto krokom rástol záujem zahraničných kupujúcich o apartmány a pozemky. Po prijatí eura sa však trh ešte viac zrýchlil. Dôvod bol jednoduchý. Kupujúci z Európy zrazu prestali riešiť kurzové riziko. Banky začali poskytovať stabilnejšie financovanie. A investori získali pocit, že ide o bezpečný trh. Výsledkom bol rast cien v mnohých regiónoch o desiatky percent. Môže sa podobný scenár zopakovať v Maďarsku. Nikto dnes nevie presne povedať, kedy Maďarsko príjme euro. Ale dôležité je niečo iné. Trhy reagujú ešte pred samotným prijatím meny. Stačí očakávanie, stačí smerovanie, stačí politická stabilita. A ceny začnú rásť. Presne to sledujeme vo viacerých krajinách strednej Európy. Prečo sledujú slovenskí kupujúci práve Maďarsko? Slováci kupujú nehnuteľnosti v Maďarsku už dlhé roky. Najmä v oblastiach blízko hraníc. Dôvod je jednoduchý. Rozdiel v cenách môže byť výrazný. Pozemky v niektorých regiónoch severného Maďarska stoja stále výrazne menej než porovnateľné pozemky na Slovensku. A pritom vzdialenosť od slovenských miest je minimálna, konkrétne cenové rozdiely. V okolí Košíc sa stavebné pozemky často pohybujú v rozmedzi približne 80 až 200 eur za meter štvorcový. Len niekoľko kilometrov za hranicou môžu byť ceny výrazne nižšie. V niektorých lokalitách sa stále pohybujú približne medzi 20 až 60 eur za meter štvorcový. To znamená, že rozdiel pri bežnom pozemku môže predstavovať desiatky tisíc eur. A práve tieto rozdiely zvyčajne nevydržia navždy. Čo spôsobuje rast cien v pohraničných oblastiach? Keď sa začne zvyšovať záujem kupujúcich zo zahraničia, ceny reagujú veľmi rýchlo, najmä v oblastiach, ktoré sú blízko hraníc. Dôvod je jednoduchý. Noví kupujúci prinášajú vyššiu kúpnu silu. Lokálny trh sa začne prispôsobovať a ceny postupne rastú. Presne tento vývoj sme už videli v Rakúsku, Chorvátsku aj v niektorých častiach Slovinska. Prečo môže byť aktuálne obdobie zaujímavé pre kupujúcich? Investovanie do nehnuteľností má jednu zvláštnosť. Najvýhodnejšie príležitosti vznikajú ešte predtým, než si ich všimne väčšina trhu. Keď už o nich hovoria všetci, ceny sú zvyčajne vyššie. Dnes sa nachádzame práve v období, keď sa o Maďarsku začína hovoriť čoraz viac. Ale ceny v mnohých regiónoch stále zostávajú relatívne dostupné. Vplyv eura na ceny nehnuteľností. Ak krajina príjme euro, mení sa niekoľko vecí naraz. Znižuje sa menové riziko, zvyšuje sa dôvera investorov, zjednodušuje sa financovanie a rastie záujem zahraničných kupujúcich. To všetko vytvára tlak na rast cien. Neznamená to, že ceny rastú okamžite, ale znamená to, že sa mení smer trhu. Prečo reagujú najrýchlejšie práve pozemky? Pozemky patria medzi prvé nehnuteľnosti, ktoré reagujú na zmenu dopytu. Dôvod je jednoduchý. Ich počet je obmedzený. Nové pozemky sa nedajú vytvoriť a keď rastie záujem o výstavbu, rastie aj ich cena. Preto investori často sledujú práve stavebné pozemky ako prvý signál zmeny trhu. Výhody kúpy pozemku dnes. Kúpa pozemku má viacero výhod. Nižšie vstupné náklady než pri kúpe domu, nižšie prevádzkové náklady, flexibilitu do budúcnosti a potenciál rastu hodnoty, najmä v regiónoch, ktoré sa začínajú rozvíjať. Čo sledujú investori pri výbere lokality? Pri výbere pozemku nerozhoduje len cena. Dôležitá je dostupnosť miest, blízkosť infraštruktúry, dostupnosť služieb a plánovaný rozvoj regiónu. Práve tieto faktory rozhodujú o tom, či bude hodnota pozemku rásť.
Prečo sa situácia môže meniť rýchlejšie, než očakávame? Realitný trh reaguje pomalšie než finančné trhy. Ale keď sa trend začne, býva stabilný. Politické zmeny, ekonomické očakávania a menová stabilita. Tieto faktory dokážu spustiť rast cien, ktorý trvá niekoľko rokov. Najčastejšia chyba kupujúcich. Najväčšou chybou je čakať príliš dlho. Veľa ľudí sledujú trh niekoľko rokov, ale rozhodnutie odkladá. Medzi tým ceny postupne rastú a príležitosť sa zmenšuje. Investori zvyčajne reagujú skôr, nie neskôr. Záver. Politické zmeny v Maďarsku môžu v najbližších rokoch ovplyvniť realitný trh výraznejšie, než si dnes mnohí uvedomujú. Možné prijatie eura môže zvýšiť záujem investorov. A zvýšený dopyt môže postupne tlačiť ceny pozemkov nahor. Práve preto sledujú mnohí kupujúci vývoj v pohraničných oblastiach už dnes. Pretože najlepšie rozhodnutia sa robia ešte predtým, než sa zmeny prejavia naplno. Ak uvažujete nad kúpou pozemku v Maďarsku, práve toto obdobie môže byť zaujímavé z investičného hľadiska.